Televízia Logos vás pozýva sledovať modlitbu kánona svätého Andreja Kréckého s poklonami, ktorá sa bude konať v pondelok 23. marca 2020 o 21. hodine. Veľký kánon svätého Andreja Kréckého je asi najkrajšou kajúcou veľkopôstnou modlitbou grécko-katolíckej cirkvi. Celý kánon má výrazne biblický ráz, prechádza dejiny spásy od Genesis až po Apokalypsu, pričom všetky udalosti týchto dejín sťahuje konkrétne na modliaceho sa. Kánon nás pozýva k hlbšiemu prežívaniu veľkého pôstu. Význam a cieľ kánona spočíva v tom, že poukazuje na hriech a vedie človeka k pokániu. Kánon má hlboký morálny, asketický a biblický charakter a inšpiruje sa dejinami spásy, pokánia a odpustenia, počnúc od prvého hriechu Adama a Evy.